Mikuláš, keď ťa zobudzal v noci? Myslíš ty? Nie ešte. Že bol zlý? A Mikuláš je dobrý alebo zlý? Dobrý, prečo? Že? Čo robí? A bol aj doma Mikuláš? Ešte nebol, lebo si mu nedal čižničku, alebo? Teraz bol hľadiť o tebe. A Mikuláš prináša sladkosti iba dobrým deťom, alebo všetkým Nedávaj, ti deťom? nepovedaj. A keď hľadí teraz do tebe, Ach, je Mikuláš. nesnímaj mňa ako. Białą bratu. Czerwonym manowcem. Ako ty vleješ, daj, papu, daj, Červenou čiapkou. daj, A ja si myslím, že je to potom detko mrak. daj.